večer vám prajem. Vážený pán riaditeľ, drahá pani profesorka, milý profesorský zbor a milovaní rodičia. Dovolte nám, aby sme vás v mene všetkých maturantov našej 4. C triedy čo najvrúcnejšie privítali na našej stužkovej slávnosti Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej Karola Adlera. V prvom rade by som chcel najprv predstaviť náš milovaný učiteľský zbor, teda inžinierku pani Janku Paškovú. Ako nasledujúca je naša triedna pani profesorka, naša drahá pani profesorka, inžinierka Anna Čelková. Ďalej nasleduje naša milá pani profesorka matematiky, magistra Milena Gondová. Nasleduje inžinierka Katarína Sekáčová. Naďalej naša milovaná pani profesorka telocviku, inžinierka Jana Justová. Potom prejdeme ku našim jazykom, a teda naša milovaná nemčinárka, doktorka Iveta Kipsová. Základy elektrotechniky sa nedajú naučiť len tak, a preto máme našu vzácnu profesorku inžinierku Vierku Uherkovú. Nasledujú programové prostriedky a v ňom je odborníčka naša inžinierka Želmíra Vyskočilová. Náš direktor, inžinier Daniel Adamko. A v neposlednom rade náš milovaný inžinier Miloslav Hajach. Všetko. Dnes večer, keď tu tak stojíme v celej našej kráse, s ďalším z milníkov medzi dospelosťou, zisťujeme, že od neho nás už delí iba jeden krok. Tento krok je pre niekoho veľmi náročnou a pre niekoho menej náročnou skúškou, ktorú, ako my veríme, sa nám pri našej snahe a cieľovedomosti podarí ľahko zdolať. Hneď na začiatku sme spoznali, že cesta za vedomosťami nebude ľahká. Často sme mali, a niekedy ešte aj furt máme, pocit, že sa na nás všetko zvalí a nádej vložené do nás vyjdú nám vnívoč. A že úspešné zakončenie stredoškolského štúdia bude pre nás nedosiahnuteľnou métou. Nie je však len zásluhou nás samých, že sme došli až sem, je nutné spomenúť si aj na všetkých, ktorí nám v neľahkých chvíľach podali svoju pomocnú ruku, keď sme ju najviac potrebovali. Snáď ešte viac ako my sa o výsledok nášho dlhoročného snaženia obávajú naši profesori. Tí sa nás po celú dobu snažili čo najlepšie pripraviť na tento veľký deň. A my len dúfame, že sa im to aj napriek nášmu výnimočnému odporu k učeniu podarilo. Ďakujeme všetkým profesorkám a profesorom najmä za ich vytrvalosť, božskú trpezlivosť, akú s nami majú a za akou sa nám vedovali. Ďakujem za to, že tu dnes stojíme, patrí vám, ktoré ste celé tie roky, ktoré ste nás celé tie roky viedli správnym smerom, našim rodičom. Dnes tu pred vami stoja vaše deti, na ktorými ste prebdeli nejednu noc, keď boli choré. Boli ste prvými našimi vzormi, poradcami, hlavne kritikmi, ale aj láskavými utešovateľmi v prípade nezdarov. Veľká vďaka patrí vám za vašu lásku, trpezlivosť, milé slovo, ktoré sa hodí, za dobré rady a za všetko, čo ste pre nás urobili vy, naši najbližší. Nesmieme ani nechceme zabudnúť na našich spolužiakov, kamarátov a priateľov z iných tried, ktorí nás vždy podržali na poslednú chvíľu a dokázali nás zachrániť od nepríjemnej známky, ale aj aby sme sa z toľkého učiva nezbláznili. Nesmieme opomenúť ani našich ostatných priateľov či nepriateľov a vôbec všetkých, vďaka ktorým je náš život ľahší a korenistejší. Milí spolužiaci, ktorí tu stojíte, keď hodnotím štvoročné obdobie našej triedy, nedá sa mi nezaspomínať na naše začiatky, ktoré všetci viete, že sme neboli vždy v takomto zoskupení, ako tu teraz stojíme. Dávnejšie sme boli rozdelení na dve triedy s označením C a D. Neboli sme síce hneď všetci kamaráti, no postupom času sa vytvoril aspoň pár kamarátskych pút, ktoré tieto dve triedy spojovali. Čas pokročil a na konci školského roku
Niekoľko spolužiakov po neúspešných pokusoch opustilo lavice našich tried, no život ide ďalej a my pokračujeme tak, ako aj oni. A miestami si na nich spomenieme, ako napríklad teraz, aké by to bolo, keby tu stáli s nami. Po čase a niekoľkých diskuziách sa tieto dve triedy nakoniec dali dohromady, vznikli nové kamarátstvá, nový kolektív, nové zážitky. Nie všetky okamžiky boli svetlé, nie každý deň bol šťastný, ale to je proste tak, už v živote to tak chodí a som rád, že vám môžem povedať, som šťastný, že patrí medzi nich. Spomínate na to ticho, ktoré medzi nami na prvé dni vládlo? Ale postupne sa to zmenilo a z nepoznaných sa stávali kamaráti. Poďakujme si preto za to, že sme až spolu do dnešného dňa vydržali a za to, že budeme mať na čo spomínať. Teraz, keď sa nadchádzajú naše posledné spoločné dni a týždne, nadchádzajú chvíle učenia. Ale učenia. Prežime ich preto naplno, prežime ich tak, aby sme na ne nezabudli. Týmto príhovorom otváram Stužkovú slávnosť a ďakujem vám za vašu pozornosť a prajem vám týmto príjemný večer. Teraz by sme chceli poprosiť nášho milého pána riaditeľa, inžiniera Daniela Adamka, aby predstúpil k nám. Prichádza po vás kolega, privedie vás a chceli by sme vás týmto požiadať, aby ste si prevzali od nás šerpu riaditeľa, aby ste nám povedali nejaký krátky príhovor a aby ste nám aj pokrstili naše stužky. Dovoľte mi na úvod dnešného večera povedať pár slov. Čas plynie nezvratným procesom a po uplynutí nespočetného množstva dobrých a zlých dní sa tu dnes všetci stretávame. Dnešným dňom vám pomaly končí éra bezstarostných študentských čias a kráčate do sveta dospelých. Čaká vás maturitná skúška dospelosti. Je veľmi dôležité, aby ste sa na ňu usilovne a svedomite pripravili a nič nepodcenili. Verím, že nielen pedagógovia vám rád pomôžu, ale aj rodičia. Vaša mama a otec budú stať vždy pri vás. O chvíľu sa stanete nositeľmi zelených stužiek farmy nádeje. Budú vás prevádzať do úspešného skončenia pôsobenia na strednej škole. Dnešný slávnostný večer, ako sa spieva z piesni Stužková, sa zapíše do vašej pamäti ako jedna z najvýznamnejších udalostí vášho života. Stužková slávnosť nie je významná len pre vás študentov, ale aj pre pedagógov. Počas celého vášho štúdia sa vám snažili odozdať čo najviac vedomostí, usmerňovať vás. Zaiste to nebola pre nich ľahká úloha. Potešte ich, že energia, ktorú do vás vložili, mala výsť. Nadobudnuté vedomosti poriadne spracujte prostredníctvom procesora, uložte do svojho pevného disku a pretavte do výsledkov, na ktoré budete sami hrdí. Dnešný večer je významný aj pre vašich rodičov. Od malička stáli pri vás, snažili sa vám pomôcť pri prekonávaní rôznych nástrah, prekážok. Snažili sa vám vytvoriť čo najlepšie podmienky pre vaše štúdium, život. Bez ich pomoci by ste neboli tam, kde ste teraz. Dnes tu stojíte pred nami ako maturanti a o pár mesiacov opustíte bránu školy. Som toho názoru, že škola vám dala dostatok vedomostí, ktoré budete môcť využiť na vysokej škole alebo pri výkone vášho povolania. Verím, že budete patriť medzi absolventov, ktorí budú šíriť dobré meno školy a budem veľmi rád, keď nezabudnete na nás a prídete sa s nami podeliť o vaše úspechy. Pokiaľ budete potrebovať odbornú radu, môžem zodpovedne za všetkých prehlásiť, že dvere sú vám vždy otvorené. Na záver by som vám chcel, milí študenti, popriať, aby ste dostali zelenú vlnu, aby sa vám splnilo, čo si prajete, aby ste boli úspešní nielen v ďalšom štúdiu, ale aj v práci a osobnom živote. Ďakujem vám za pozornosť a prajem príjemný večer. Zoberieme to tak asi teatrálne. Dobre, chlapci. Dovoľte, aby som vám pokrstil stužky. Viem, že niektorí môžu očakávať nejakú riekanku alebo tak, ale ja vám to poviem od srdca, čo si myslím. Chcel by som, aby ste boli úspešní,
aby sa vám darilo, hlavne aby ste mysleli na to do budúcnosti, čo chcete robiť a hlavne, aby ste sa cez to celé prostredie, ktoré je vytvorené, dostali tam a dostali to, čo potrebujete. Prajem vám, aby sa vám darilo nielen v živote, ale aj aby ste mali pevné zdravie a aby ste prežili čo najviac. Ešte raz. Všetko dobré a nech sa vám darí. Takisto by sme chceli poprosiť našu váženú, drahú pani profesorku, triednu, milovanú a to všetko, aby si takisto prišla prevziať čerpu a aby nám priniesla takisto nejaký krátky príhovor. Tak. Vážený pán riaditeľ, milé kolegyne a kolegovia, vážení rodičia, milí študenti. Nie je to tak dávno, keď ste spoločne so svojimi rodičmi rozmýšľali, ktorým smerom budete orientovať svoju budúcnosť po ukončení základnej školy. Rozhodli ste sa ešte ako deti pre štúdium na elektrotechnickej priemyslovke. Dnes po rokoch štúdia tu stojíte takmer dospelí, suverénni mladí ľudia, ktorým v očiach vidieť očakávanie od budúcnosti a nádej na úspešné ukončenie celého doterajšieho stredoškolského štúdia. Spoločne so svojimi učiteľmi, rodičmi a priateľmi ste postupne v priebehu uplynulých rokov mali možnosť získavať nové vedomosti, zručnosti a skúsenosti. Dostali ste šancu zdokonalovať sa vo vybranej profesii. Prišli ste do bodu, keď celé vaše doterajšie štúdium vyvrcholí prípravou na záverečnú maturitnú skúšku. Neuplynie veľa času a sami zistíte, aké to je postaviť sa pre skúšobnú komisiu a obhajovať svoje vedomosti. Zistíte, aké to je byť úspešný a spokojný s dosiahnutými výsledkami. Spokojnosť, zadosťučinenie alebo úspech však neprichádzajú sami. Bude vás stať ešte veľa energie a spolupráce s celým vašim okolím, aby ste dosiahli cieľ svojej cesty. Verím, že pri aktívnom a poctivom prístupe k štúdiu bude vynaložené úsilie a snaha tou správnou cestou k úspešnej maturitnej skúške. Tak ako doposiaľ aj v nadchádzajúcich dňoch prípravy na maturitnú skúšku vám budú nápomocní vaši učitelia a rodičia, aby sme spoločnými silami preklenuli obdobie príprav a priebehu vašej prvej veľkej životnej skúšky. Generácie študentov si tradične pripínajú zelenú stužku ako symbol nádeje v úspešné zakončenie štúdia. Dnes to budete i vy, budúci maturanti, komu prípadne čest nosiť symbol nádeje a očakávania. Dovolte mi zaželať vám dostatok pevnej vôle a síl pri príprave na maturitnú skúšku. Prajem vám úspešné završenie vášho štúdia na našej škole tak, aby ste v budúcnosti radi spomínali na túto dôležitú životnú etapu. Taktiež vám prajem, aby ste našli svoje životné naplnenie a aby ste vždy zostali dobrí a slušní ľudia. Ďakujem. Martin Belš. Adam Boškovič. Juraj Vúka. Igor Galko.
Matúš Halo, Lucien Harasien, Branislav Modvar, Jakub Bulbanic, Oliver Krajcovic, Filip Kružic, Peter Laskovič, Patrik Dach, Jakub Lazar, Lukáš Májek, Martin Majdán, Lukáš Martanovič, Jan Nesradný, Juraj Račkaj, Martin Rigan, Pavol Slusa, Peter Slusa,
Adam Štepan, Sebastian Školník, Jaroslav Deker, Pavol Udič, Ďakujem. Patrik Valent, Šimon Valkovič, Martin Banko, Takže teraz by prišiel na rad slávnostný spev, neoficiálna taká študentská hymna, Gaudeamus Igitur. Takže páni, poprosím nástup, aby ste sa zoradili. Myslím, že môžeme byť aj takto. To je skvelé, že už sme pripravení. Takže poprosím hudbu a myslím, že môžeme začať. Ďakujem. Ďakujem, už sme si teda vypočuli nádherný spev. Teraz je mi veľkou cťou, že si jeden z rodičov pripravil pre nás príhovor. Dámy a páni, pán Miroslav Urbanič. Dobrý večer, prajem. Je to pre mňa veľká česť, ale zároveň sa musím priznať, že mám veľmi na krajičku slzy, lebo dcera sa nám vrátila, úplne nás prekvapila zo zahraničia, zo štúdia. Mal som to naozaj nacvičené z pamäti, ale nie som schopný. Musím ma to prečítať, omlúvam sa. Dopredu sa omlúvam. Vážení hostia, vážení profesori, milí študenti, dnešná Stužková slávnosť je takou symbolickou bodkou za vašim detstvom.
Doteraz vás na životnej ceste viedli rodičia, odteraz sa čoraz viac budete musieť spoliehať na vlastné sily. Čaká vás prvá veľká skúška života, maturita. Najbližšie mesiace bude vašou prioritou štúdium. Prajem vám, aby ste sa úspešne pripravili na štúdium, aby ste sa úspešne pripravili na maturitné skúšky. Berte tento čas aj ako prípravu na ďalšie dôležité životné rozhodnutia, ako je napríklad výber povolania, výber zamestnania, výber životného partnera a podobne. Dobre si zapamätáte tento čas, toto obdobie, istotne na ňo budete s láskou spomínať. Dovoľte preto pripiť vám na úspešné zdolanie maturitných skúšok a vstup do života dospelých. Na zdravie. Zároveň by som teraz chcel vás pripraviť na ďalšiu časť, čo bude rodičovský tanec. Takže to tak spojíme, pôjdeme si pripiť a môžeme sa pustiť do tanečku. Dobre, takže teraz ja poprosím mojich milovaných spolužiakov, aby si nachystali svoje partnerky alebo svoje mamy a prišli na tanečný parket. Poprosím študentov, aby si prišli pre profesorky, odviedli ich na parket a poriadne ich povykrúcali.